som vedúci kancelárie Európskeho parlamentu a teda koordinujem svoj tím. Mám 7 skvelých kolegov, robíme množstvo aktivít pre študentov, pre širokú verejnosť, pre novinárov a našim cieľom je naozaj priblížiť Európsky parlament slovenskej verejnosti, vysvetliť, čo parlament robí, ako funguje, aké rozhodnutia prijíma. Spolupracujeme tiež s našimi europoslancami, pretože oni sú tou tvárou Európskeho parlamentu. Týchto poslancov si volíme v eurovoľbách, takže naozaj tá spolupráca s nimi je pre nás veľmi dôležitá. Naše projekty sú naozaj rôzne. Máme skvelé projekty, skvelé programy pre stredné školy. Jeden sa volá Ambasádorská škola Európskeho parlamentu, druhý sa volá Euroškola. Spolupracujeme v týchto programoch so stredoškolákmi, ktorí si potom robia rôzne aktivity na európske témy a za odmenu dostanú tie najlepšie školy cestu do Štrasburgu. Takže to je veľmi pekný projekt pre mladých. Ďalší zaujímavý projekt je platforma spoločne.eu. Je to komunita ľudí, ktorým záleží na európskych témach, ktorým záleží na demokracii a chcú s nami spolupracovať a šíriť povedomie o Európskej únii. Robia samozrejme oni potom vo svojej réžii rôzne podujatia, workshopy, semináre. My ich vieme podporiť, či už logisticky, obsahovo alebo aj finančne a spolu takto zlepšujeme informovanosť Slovákov o tom, čo Európsky parlament a Európska únia robia.